Ahojte priatelia. Letná sezóna nám pomaličky začína, tak sme sa rozhodli s manželkou Emíliou a priateľmi Lili a Montým stráviť týždeň v Chorvátsku. Naším cieľom je Makarská riviera, konkrétne mestečko Tučepi. Tam však dorazíme až zajtra. Dnes ešte prespíme v mestečku Ogulín v apartmáne Sunce. Apartmán bol priestranný, čistý a hlavne mal peknú terasu. Pozdravujem účastníkov zájazdu. Je sobota 9. júna a počasie ako stvorené na moto. Naším dnešným hlavným cieľom je jazda po Jadranskej magistrále. Ale ja sa vás nevyhľadím, počuj. Konečné more. A keďže premávka bola minimálna, tak sme si jazdu super užívali. No a keď sme napojili naše tátoše, aj nám dobre padla kávička po ceste. A keďže bol čas na obed, zastavili sme v reštaurácii v mestečku Starigrad. Pred Zadarom sme sa napojili na diaľnicu, lebo našou kochacou jazdou by sme na Makarsku neprišli ani do polnoci. Naše RTčko má jubileum. Tak to oslavíme minerálkou. V Tučepi sme sa ubytovali v krásnom apartmáne Riva s nádherným výhľadom na Jadran. Veď posúďte sami. Robím veriatku. Oblečte sa. Teraz.
A keďže počasie nám vyšlo úplne ideálne, tak sme si užili aj slnka, aj vody. To naše more je proste úžasné. A samozrejme nemohlo chýbať ani pivečko a vynikajúce chorvátske jedlo. V útorok ráno sme sa rozhodli navštíviť nebeskú vyhliadku Skywalk Biokovo. No ako Monty dobre poznavenáva, vrcholky masívu Biokovo sú v oblakoch. Preto sme sa rozhodli, že ešte chvíľku pojazdíme po Jadranskej magistrále a keď sa počasie umudrí, vybehneme na vyhliadku. Táto cesta lemujúca Jadranské pobrežie je proste neskutočná. Človek sa jej nemôže nabažiť. Tie výhľady sú proste úchvatné. Keďže sa oblaky rozplynuli, tak začali sme stúpať do 1228 metrovej nadmorskej výšky na predmetnú vyhliadku. A nie, to ešte nie je ona. To je len malá oddychovka na cigárko. Ale tiež pekný výhľad. Stúpame ďalej. Už samotná cesta je super zážitok. Cesta je tu pomerne úzka, tak vykrúcame krky, aby sme sa v zákrutách, ktoré majú 180 stupňov, nestretli s ďalším vozidlom.
Samozrejme aj po ceste hore sa nájde miesto na malé občerstvenie s krásnym výhľadom. Tak sme na mieste. No a môžeme sa ísť kochať. Ale dievčatá, len smelo. Stavba je to naozaj úchvatná. Tu hore sme ozaj v oblakoch. Tak čo, babi, nejdete? Tak a šup z veterného a chladného skywalku na našu terasku s občerstvením. Je tu nové ráno a nás čaká plavba po Jadrane. Samozrejme najskôr nejaké malé raneječky. V dobrej nálade sa presúvame mikrobusom do prístavu na Makarskej. 8 minút pred. Loď vyzerala super a aj personál bol veľmi pohostinný. Bola pálenka, kávička, vínečko a aj obed. Najskôr sme doplávali do mesta Jelsa na ostrove Hvar. Tu bol čas na prehliadku historického mesta alebo nákupu suvenírov.
Po návrate na loď sme si dali aperitív a chutnú skúšu. Zbytky ryby sa hádžu čajkám. Lili vám to predvedie. Ďalšou zástavkou na tejto plavbe bol ostrov Brač a mestečko Bol. Lodným taxíkom sme sa previezli asi na najznámejšiu pláž v Chorvátsku Zlatný Rat. Je to naozaj nádherná pláž s priezračnou vodou. Na spiatočnej plavbe na lodi panovala ozaj veselá atmosféra. A repetér. Kapitán lode bol aj skvelý discjokej. Táto plavba loďou bola naozaj skvelá, takže všetkým vrelo odporúčam. Posledný deň pobytu pri Jadrane sme si užili aj poobedňajšiu búrku. Záver nás pestrila krásna dúha a nádherný západ slnka. V piatok nás čakal presun do mestečka Čakovec do krásneho apartmánu Katarína. V sobotu už nasledoval len pokojný presun domov. No, pokojný, pretože sme na diaľnici v 120-ke dostali defekt na zadné koleso, ale že brutálny. Takže RTčko dostalo i hneď nové papučky, servis a tešíme sa na ďalšiu dovolenku.